Počúvate Rádio FM, Slovenský rozhlas 4. Všetkým krásny, príjemný večer. Po celom týždni stupňujúceho sa predvianočného zhonu vám opäť prinášame, ako sa na piatkový večer s Rádiom FM patrí, príjemné uvoľnenie s tanečnou hudbou. V dnešnom 4 Elements FM vás potešia hudobné kúsky od majstrov ako Hardslow, Lizard & Voltax, ale i od mladíka, od našich južných susedov, ktorý má namierené vysoko, Mikea Newmana. Hosťovského preslovu, ale i skvelého mixu sa chopí skúsený slovenský jazdec Paolo Mevini. Spolu s ním prídu i najčerstvejšie info o premiérovej návšteve talentovaného Francúza Da Fresha. Na Slovensku ste mohli počuť aj o talente, ktorý si hovorí DJ Paolo Mevini. Paolo, vitaj. Pekné čo všetkým poslucháčom. Avšak tento talent už rezonuje po Slovensku nejaké to obdobie. Nemôžeme povedať, že ty si, Paolo, nejaký nováčik, predsa len už si patríš medzi tých skúsenejších. Ja si hovorím, že taký postarší mladík s mojím vekom. No to je veľmi pekná charakteristika, tu si budem pamätať. Za ten ostatný rok ty už si tak, akože som videl, že si veľmi cestoval, hlavne počas toho leta po celom Slovensku. Kde sa ti najviac páčilo, čo ťa tak najviac oslovilo? Určite spomeniem tie letné akcie, ktoré napriek tým nepriaznem počasu vyšli. Treba určite spomenúť B-Free, kde sa mi vynikajúco hralo na Houseovom stage a takisto akciu Beach Tech, ktorá sa organizovala pri okrese Lučenec pri vodnej nádrži Ružina. To sme organizovali spolu s T-Mikeom z Techrom Bookingu. No a treba povedať, že sme prekonali návštevnosť tejto, dá sa povedať, takej letnej destinácie, čo bolo nad 1000, takže asi tam. Ďalšou akciou, ktorú by som vypichol, je akcia Dionysus Explode, ktorá bola v Topolníkoch, okres Dunajská Streda, na ktorej sa zúčastnili aj maďarská DJ-ka Flower plus Antonio a obľúbený Newick. Takže to by som aj charakterizoval ako moja top indoor akcia tohto roku. Teraz neviem, na čo sa mám opýtať skôr. Najprv mi zarezonovalo v hlave teda tie letné akcie s tým zlým počasím, takže asi som nebol jediný, kto hral 2. 3. júla pri nejakých 8 stupňoch. Asi tak, asi máme všetci s tým svoje skúsenosti. A na druhú stranu ma veľmi zaujal ten názov Dionysus. Ja som tú analogiu, dopatral som sa k nej čisto náhodou, ale myslím si, že mohol by si to vysvetliť ty, z čoho tento názov tej akcie vznikol, lebo je to naozaj originálne. Úsmielne. Je to originálne, ale neverili by ste, že koľko ľudí to pritiahlo. Ide v podstate o taký for, z ktorého si strieľajú všetci maďarskí rádiovi DJ, pretože taktiež to vzniklo v rádiu a jeden poslucháč volal do rádia, že si praje nejakú super extra pesničku a dal tomu moderátoru, že vieš, takú Dionysus. A on sa ho pýta, akú? Takú Dionysus, čo hráva Ščerbinský. Ja som použil aj ten maďarský prízvuk, takže oni si to všetci zapamätali a promotori využili názov, respektíve toto slovíčko do svojho názvu akcie a malo to, myslím, úspech, pretože tam bolo 1300 ľudí. Malo to tú populárnu preferenciu a ten žart, ktorý z toho vznikol a rozšíril sa medzi ľuďmi a pritiahlo to, tak ako vravíš, veľmi veľa ľudí. Ja pevne verím, že veľa ľudí pritiahne aj tá nadchádzajúca akcia, ktorá sa bude konať už zajtra. Bude to v bratislavskom klube Empire. Je to maličký, útulný podnik s veľmi malou kapacitou len pre ľudí, ktorí majú naozaj radi tanečnú hudbu konkrétneho razenia. Pretože to, čo bude prebiehať zajtra, je naozaj veľmi špecifické. Premiérovo príde na Slovensku francúzsky DJ, ktorý sa volá Da Fresh. Môžeme ho zaradiť medzi takú novú školu prichádzajúcich techno DJ-ov, avšak napriek tomu už veľmi úspešného človeka, ktorý cestuje po celom svete a robí remixy pre naozaj už etablovaných producentov. Avšak o tom vám povie viac Paolo Mevini, keďže ja už som to tak akože trošku načal. Presne tak, ďakujem ešte raz za slovo. My sme zvažovali, že akého producenta, respektíve DJ-a zavolať na to predvianočné obdobie a zhodli sme sa s DJ-kou Lačertovou, že by to mohol byť práve Da Fresh, ktorý sa pohybuje v tých technovlnách, v tých novodových technovlnách, ale prípadne aj nejaký minimal a zachádza aj do toho tech house-u. Takže Da Fresh, vynikajúci producent, DJ a hlavne aj remixer, ktorý pôsobí na tom tanečnom elektrickom poli, dá sa povedať, do roku 2002, kedy vydal
aj svoj prvý album. No a spolupracoval s menami ako napríklad Max Pet, Umek, Stefan Bodzin, J-Lumen, NG-Core a tak ďalej a vydáva na renomovaných vydavateľstvách 1605, Tourum, dokonca tam bol aj Armáda, Bluefin, no a v neposlednom rade vydáva na svojej značke, a to Freshin Records. Takže myslím si, že ten background a to jeho pozadie, ktoré ho tvorí, je naozaj veľmi dobré. Avšak na tej party nevystúpi jediný. Má aj veľmi dobrých sekundantov, ktorých ja mám veľmi rád. Takže odprezentuj aj ten zbytok toho line-upu, ktorý sa zajtra predstaví. No, takže dôležitou zložkou tiež každej party je samozrejme aj ten support. No a bola to ťažká taká úloha zohnať ten kvalitný support. My sme rozmýšľali z hodovnkosti a na tebou, Michal. To ďakujem. Možno poslucháči možno nevedia, ale isté okolnosti nám to nedovolili. No a potom sme prišli na to, že čo dať šancu niekomu ešte aj z toho východu, keďže tí chalani sa dosť tak ťažko presadzujú. A napriek tomu sa veľmi snažia. Napriek tomu sa snažia, mali vynikajúce kvalitné sety, tak sme sa zhodli, že čo tak Mr. Beat. To Mr. som povedal zámerne, hej, samozrejme ide o pána Beata z východu, ktorého sety sú veľmi kvalitné a veríme, že ako warm-up DJ, ktorý bude rozbiehať túto party, je to vynikajúci krok. Je priam ako na to stvorený, pretože DJ Beat, Peťo Beat bol niekoľkokrát hosťom aj u nás vo Four Elements a je to naozaj DJ, ktorý sa vypracoval úplne od nuly a musím ešte spomenúť vlastne tú situáciu, že kedy on nám do Four Elements písal veľmi dlho ako poslucháč a vlastne stal sa prvým poslucháčským DJom, ktorý sa tu objavil ako regulárny DJský hosť. Takže tento chalan si to určite zaslúži a ja som veľmi rád aj za neho. Nuž, čo viac dodať k tejto party? Naozaj to bude party, ktorá bude mať rôzne hudobné chute, asi od toho, tých mekších technových tónov až po vlastne toho headlinera, ktorý to tam osolí, ako sa patrí. Určite všetci sa na to tešíme. Ja len dodám, že ostatní sa podrobí DJ Kalačerta a samozrejme ja. A tešíme sa na zajtra 17. decembra Emparku Bratislava. Určite bude veľká technožúrka. Ja všetkým prajem, ktorí majú voľno, aby sa išli pozrieť práve na týchto dvoch pánov a všetkých troch pánov, ktorí tam budú hrať a dámu. Lačerta väčšinou ten ranný rozbíjací čas, ktorý je jej obľúbený, pretože určite neolutujete a nepredpokladám, že by sa tak stalo ani v nadchádzajúcich chvíľach, kedy bude hrať set od Paula Mevinyho, ktorý bol našim dnešným hosťom. Palino, ten set sa nesie v akých tónoch, kam je zameraný, budeš tak hrať aj počas tej akcie, alebo je tento set iný? Vieš čo, ja som zvážal, že aký setík vlastne, ktorým najnovším setom by som sa mohol prezentovať a už dávno som mal v hlave takú myšlienku spraviť set napríklad od veci jedného producenta. A tentokrát to nebude jeden, budú to dvaja, budú to bratia, bude to Paolo a Fritz Kalkbrennerovci, slovenskú verní dobre známi, najmä asi filmom Berlin Calling, avšak v Európe a v celom svete už dávno predtým známi producenti a DJ. Takže vybral som si veci týchto dvoch pánov. Ja si myslím, že to bude veľmi zaujímavé. Dnes je súčasťou každého DJ-a veľmi často aj produkcia. Je táto voda nejak blízka aj teba? Ale áno, samozrejme, spolupracujem s veľmi nadaným producentom a DJ-om zo Slovenska, Tom Haley, s ktorým sme akurát spravili track s názvom Patamata, čo nás inšpiroval Patamat. Track už máme podpísaný a dokonca sme oslovili aj remixerov a keďže chceme ostať verní slovenskému publiku alebo producentom a DJ-om, oslovili sme Matiasa Mora, taktiež talentovaného producenta a samozrejme Drauša, ktorého poslucháčom zvláštne treba predstavať. Takže tešíme sa na to a verím, že do budúcna takýchto projektov bude čím ďalej tým viac. Nemám k tomu čo dodať. Určite počúvajte Four Elements, počúvajte Radio FM. Toto je set, ktorý priniesol a vám bude hrať od Paula Mevinyho. This is fantastic music. FM, Four Elements Show.